Dobrý večer, milí priatelia. Vítajte u nás v škole empatie v Bernolákove. Dnes večer budeme hovoriť o tom, čo je to život. Aký je to fenomén, ako ho môžeme pozorovať. A chceli by sme vám prezradiť mnoho tajomstiev v tomto zmysle, takže my sa na to tešíme. Good evening, friends. Welcome in School of Empathy in Bernolákovo. Today we want to speak about life, life as phenomena. What is it about? We are going to introduce some surprising facts. So we are looking forward. Thank you, Mariska. Hello, students. I don't see you all, but I hope some of you are there. I see some of you. And welcome to everybody else. And the topic of today is awakening to the life forces. Dobrý večer, milí študenti. Tešíme sa, že sa vidíme. Čas z vás je tu s nami na Zoome, čas sú študenti cez Facebook. A dnes sa budeme venovať tomu, ako sa môžeme prebudiť pre životné sily. There is a possibility that life is not just a result of biochemistry. When the conditions are there, there is a possibility that apart from the ingredients that enable life, life has got a dynamic of itself. Je taká možnosť, že život nie je iba výsledkom biochémie v momente, keď sú na to vytvorené pozitívne podmienky. Je taká možnosť, že život má v sebe určité dynamiky už aj sám o sebe. Obviously, on planets without breathable oxygen and drinkable water, there is no life. But what comes first? The ingredients that enable life or the dynamic of life that create conditions for themselves? Je očividné, že na planéte, na ktorej nie je dýchateľný vzduch a voda, ktorá sa dá piť, tak sa nenachádza život. Ale otázka je, čo teda prichádza prvé? Či tie podmienky pre to, aby mohol vzniknúť život, alebo tie ingrediencie života? Recently I took a part of our garden, which was never a garden before, just some grass was growing with clay below it, and I decided to make it into a garden alongside our drive. And it took about half a year to start to work, and I can see how the plants which are planted there now make the soil alive, and it was not alive before. Prednedávnom som sa rozhodol, že časť záhrady, ktorú tu máme, ktorá predtým bola len trávnikom, že z nej spravím záhradku. A posadil som tam nejaké rastlinky, predtým tam bola taká ílovitá pôda a môžem sledovať, ako tie rastliny pretvárajú tú zem, v ktorej rastú. Good topsoil, where plants grow very well with humus and natural compost, which is what you find, say, on the forest floor, or what you find in good, cultivated organic gardens. This good topsoil is not the cause of life. Actually, it was created by life forces. It is made by roots and leaves and the cycle of life itself. Life creates the soil enables life. Taká tá dobrá vrchná humusovitá pôda, ako nachádzate napríklad v lesoch a podobne, tak tá sa vlastne vytvorila vďaka tým životným silám, vďaka tomu životu, ktorý tam prebieha na tej pôde. Ten život vlastne pretvára, kultivuje tú vrchnú pôdu. Okay, it's invisible. The life forces themselves are invisible for the physical eye. Tie sily, Yehuda to nazýva životné sily, tak tie sú neviditeľné, nevidíme ich voľným okom. And because in the last 300 years, and especially in the last 200 years, we have descended so intensely
into materialistic approach to knowledge and to science and positivist way of thinking, what you cannot touch, you cannot see, cannot hear, smell or taste does not exist. A posledných 300 alebo povedzme 200 rokov sme sa vlastne ako ľudstvo vhupli do tej materialistickej vedy, do toho pozitivistického myslenia a čo nemôžeme vidieť, dotknúť sa alebo cítiť, tak to sa tvárime, že neexistuje. The possibility that the reality that we can see and touch and smell in the living world, the possibility that the visible dynamic of this plant is a result of many invisible dynamics that made it visible, that made it a physical entity. That possibility is not on our normal scientific screen. Taká možnosť, že tieto viditeľné prejavy života sú výsledkom neviditeľného pôsobenia nejakých dynamík, tak takáto možnosť sa v našich vedeckých kruhoch neuznáva. We had to forget about the life context of our natural reality. We have to forget about it all and descend into a materialistic point of view. It was the destiny of humanity. It was necessary in order to develop our individual intellect. My sme potrebovali zabudnúť na toto poznanie životných procesov. Potrebovali sme zabudnúť na to, že niečo také existuje. Potrebovali sme sa vlastne úplne upnúť k tomu materialistickému vnímaniu. Bolo to vlastne súčasťou vývoja našeho intelektuálneho vedomia. Like growing up from childhood into adulthood. Zároveň to vyzerá ako keď ľudstvo prechádza cez fázu detstva do fázy dospelosti. But if we stay there, if we stay with this perspective, if we insist to continue looking at the living world, nature and people, just on the physical level, just on the dead level of reality, we are starting to be the killers of the planet and of people, because if we look at things as if they are dead, and if we regard them as if they are dead, we are killing them. Ale ak budeme naďalej pokračovať v tejto perspektíve, ak sa budeme naďalej pozerať na prírodu, na tie životné sily, na ľudí, ako na to, že ako keď by nemali v sebe živé sily, tak ich budeme zároveň zabíjať. Pretože keď sa pozeráme na veci ako na mŕtve, ako iba na fyzické, tak sme tí, ktorí ich zároveň umŕtvujú. And we are killing the life environment of this planet at a speed that is possibly beyond recovery. A my zároveň ničíme to prostredie tejto živej planéty rýchlosťou, ktorej sa vlastne nedarí to obnovovanie znovu nastoliť. This process of killing the planet, some people woke up to it in the late 19th century, the pioneers of environmental sciences, more in the 20s, but it was still asleep for most people, and only in the 50s onwards there started to be something like environmental movement 50s of 20th century. Mm-hmm. The first internationally available publications about the destruction of the environment is really available from the 50s onwards. Mm-hmm. Čiže až vedci sa začali sa zaoberať tým, ako táto planéta umiera, ako ju ničíme na konci 19. storočia. Ale v skutočnosti až v tom 20. storočí, až v tých 50. rokoch
sa ľudstvo pomaly začína obracať k tým faktom, ako sa vlastne správame k planéte Zem. And we collectively as humanity are still at early phases of waking up to the reality of life through the devastation of death. Devastation of Death, of opposite of life. We wake up to life through the destruction of not recognizing life. A my ako ľudstvo sme stále v tej fáze, že sa začíname prebúdzať pre realitu života iba skrz to, že si začíname uvedomovať, aké deštruktívne sily, aké sily smrti vytvárame. When I studied geography in Flinders University in the late 80s in Australia, the team of teachers of environmental sciences were like pioneers. They were passionate, they were revolutionary. They were trying to teach Australia that a river is not just this water passing in the canal, that a river is a system, that the river is the mountains and the hills and the forests, that the river is the wetlands, that the river is a whole system. That one river in Australia, the Murray River, incorporates a seventh of the whole continent. They try to show us that the environment is a reality. Keď som študoval v 80. rokoch v Austrálii na univerzite, tak tam sa vlastne skupina nadšencov pre ekológiu pokúšala vysvetliť zvyšku Austrálie, že rieka je celý biosystém. Že to nie je len táto voda, čo tu tečie, ale že to sú vrchy, že to sú lesy, že to sú mokrade. Že to vlastne jedna rieka zaberá 1/7 krajiny. They try to teach us there is no river. There is a river system. You cannot separate the life of a river from the whole system of life of which the river is like the blood system. Snažili sa nás učiť, že nie je iba, že rieka to nie je voda, že to je vlastne systém, že to je systém, do ktorého tá voda náleží. They try to show the governments that the constant destruction of forests in one part of the country results in dirty salinated water in another part of the country and in the destruction of the topsoil in the third part of the country, and that it is all connected. Oni sa pokúšali ukázať vláde, že deštrukcia jednej časti lesa pôsobí priamo na to, že v druhej časti rieky je tá voda zasolená a v tretej časti krajiny je tá vrchná vrstva pôdy zničená. The government didn't listen to that. Ale vláda tomu nenačúvala. They kept cutting the rivers and flooding the fields with water that created salination. A neustále pokračovali v tom, že vlastne ničili tú vrchnú časť pôdy a to robilo záplavy a tá rieka bola zasolená. At this point in time, the green political parties entered parliaments, first in Germany, and they were considered hippies and drug addicts and irresponsible people because they spoke about the planet as a living being. Now, you cannot form a government in Germany without the Greens. V tom čase sa do vlády dostala časť strán so zeleným zameraním, alebo strana so zeleným zameraním, špeciálne v Nemecku. Tam sa k ním správali ako k hippisákom, k tým, čo sú závislí od drog, pretože hovorili priamo o planéte ako o živej bytosti. V súčasnosti už je to tak, že nemôžete formovať vládu bez toho, aby ste tam nemali nejakú stranu, ktorá je ekologicky zameraná. 10 years later, in the mid-90s, my son studied environmental sciences in Monash University in Melbourne. And first, he became very depressed because he said everybody agree on one thing. Humanity is driving
at a high speed towards a brick wall and we're going to crash. The environment is being destroyed at a speed that only argument is how fast is it, but we are going into destruction, and he became very depressed. This, in the 90s, became common knowledge. V 90. rokoch môj syn začal študovať ekológiu na univerzite v Austrálii a bol z toho veľmi depresívny, lebo hovorili, že všetci sa zhodnú na jednej veci. Ľudstvo speje ku stene, k totálnej deštrukcii. Jedine, na čom sa ešte nevedia úplne dohodnúť, je časovanie. But it was common knowledge then. Ale už vtedy to bola znalosť, ktorú všetci uznali. And then he could see the positive side. He said, suddenly, in front of my eyes, he said, every policy that the government put forward on any level has to submit environmental impact. Suddenly, nothing passed any legislation without awareness of its impact on the environment. Everybody, even the right-wing parties, become aware of the environment. V tom čase sa vlastne on si uvedomil, že to má jednu pozitívnu stránku. Že tá connection má to pozitívnu stránku a to je, že žiadna vec, ktorá sa udeje počas vládnutia, žiadne... Bring my telephone. Just a moment. Come on, Facebook continues. So Facebook. Okay, Facebook continue. Okay, but the connection. Connection is fine, at least to Facebook. So, okay. Takže môj syn si uvedomil, že to má pozitívnu stránku, že žiadna vec tej vláde nemôže prejsť bez toho, aby sa dokázalo, aký to má dopad na životné prostredie. Humanity is still in the process of waking up to the reality of life through the destruction of life, through the painful, constant, accelerated destruction of life. Ľudstvo ešte stále si uvedomuje, alebo sa tak prebudza k tomu, čo to je život, skrz to ničenie, ktoré tomu predchádza, skrz to, čo vlastne spôsobuje, že naša planéta sa zároveň ničí. And we still have resistance to wake up to the fact that we are killing the life of the planet. A stále ešte máme odpor voči tomu, aby sme si uvedomili, že ten život planéty vlastne ničíme. We just survived and we just ended the most anti-environmental administration in the history of the United States. We just survived it. My sme práve prežili a sme vstúpili a prežili sme jednu z najviac neľudských alebo ľudstvu nepriateľských vlád v Spojených štátoch amerických. 40% of that nation is still brainwashed by the right-wing misleaders and disinformation that tells us that all this environmental business is a left-wing conspiracy, denying the fact that we are destroying the environment. They are denying the fact that life exists. Oni popierajú ten fakt, že sa ničí životné prostredie. Popierajú fakt, že život existuje. It's time to wake up to the reality of life before we lose it completely. Potrebujeme sa prebrať, zobudiť k fenoménu, k realite života, k tomu, že existuje. In all the ancient cultures and in the Eastern cultures of today, life is acknowledged as a reality. The Chinese call it Cchi, the Indians call it pranic body, and many other indigenous people regard life as a reality. This is about half of humanity. V tých východných kultúrach je fenomén života uznávaný. V Indii sa volá Cchi, v Indii Prana. Je to half of humanity? Yes.
China, India and the rest of the indigenous people is half of humanity. Skoro polovica ľudstva sa si uvedomuje, že tento fenomén existuje. Their science and civilization is based on an insight from a time when people could actually see the life forces like we see the physical things. Ich veda a múdrosť je postavená na tom, na tých časoch, kedy ľudia ešte boli schopní vnímať realitu života, tak ako v súčasnosti vnímame fyzickými zmyslami fyzickú realitu. This seeing is disappearing. Ale tento spôsob vnímania sa stráca. In the West it disappeared a long time ago. Na západe sa stratil táto schopnosť vnímania sa stratila pred mnohými rokmi. In the East, the traditions based on this seeing still exist. In the West, they're wiped out. Na východe tá tradícia, ktorá je vlastne postavená na tejto schopnosti vnímania, tak tá existuje. Na západe je už zničená. The environmental movement of today is a survival movement. It is trying to stop the damage without a science that incorporates life into the view of reality. We are still based on a science that deny the reality of life. And our instincts are to survive and to save our life environment, but we have to wake up to a new dimension of science. Life exists. Dnešná environmentálna veda stále je vlastne zameraná na také prežitie. Že na svojom základe je stále zameraná alebo je podložená tou materialistickou vedou, ešte stále nevníma fenomén života. A to je niečo, k čomu sa potrebujeme postupne prebudiť ako ľudstvo, že život ako fenomén existuje. We live in Slovakia here and we are very lucky because it's one of the highest percentage of preserving forests in a country in the whole of Europe. My tu žijeme na Slovensku a máme vlastne šťastie, pretože je to krajina, ktorá je jedna z najviac zalesnených. I come from Australia. Only 10% of the forest survived European settlement destruction. Ja pochádzam z Austrálie a tam vlastne iba 10% lesa prežilo ten európsky štýl osídlenia. But nothing will be left until we wake up to the reality that we deny. Life. Ale nič vlastne nezostane, ak sa neprebudíme pre tú realitu života. And the old seeing, the old clairvoyance that is disappearing, and most of it disappeared. Still people can exist who can see the life, can see the aura of things, but are disappearing. Something has to replace it. Something has to replace the old seeing with a new seeing. Ten starý spôsob vnímania, ten existuje, ale stráca sa. A niečo ho musí nahradiť. Ten starý spôsob vnímania musí byť nahradený niečím novým. And in the beginning of the 20th century, alongside other pioneers that woke up to the reality of the life dimension, Rudolf Steiner tried to extend science to incorporate the life dynamic alongside the physical forms that are created by them. Na začiatku 19th century? There were pioneers in the end of 19th century. 19th century. But Rudolf Steiner in the beginning of 20th century tried to extend science to include the life dynamics in our view of nature. Na konci 19. storočia, na začiatku 20. storočia boli pionieri, ktorí sa pokúšali vložiť tú dynamiku života do vedy. A Rudolf Steiner bol jedným z nich a ten vlastne sa pokúšal popísať, ako popri tých formách, ktoré v živote, alebo ktoré život vytvára,
sú vytvárané zároveň fyzické formy. And his work was based on the scientific foundation of Goethe, who is not actually known as a scientist in the West hardly at all. But Goethe was not just an artist, he was primarily a scientist, but a scientist of a different kind. Jeho práca, Steinerová práca, bola vlastne pokračovaním vedeckej práce Goetheho. Goethe nie je zvyčajne známy pre svojou vedeckou prácou. Jeho poznáme zvyčajne ako umelca. He developed in himself a capacity to observe nature so active, starting from observing his own body. He could observe nature in general, especially the world of plants, so deeply that he could start to see the dynamic of life behind the physical phenomena. And for him, these dynamics of life became a phenomena to observe, not something to believe in. Goethe pozoroval tú dynamiku života tak presne, hlavne teda u rastlín, ale začal najprv u seba, že bol schopný vnímať tú dynamiku života tak, že nemusel v to veriť. And he took the term phenomenology that was established by Hegel in 1807 in his writing on Phenomenology of Spirit. Goethe took this idea of phenomenology into nature, and he said the spirit of nature, the life of nature, the soul of nature can also become a phenomena to observe. Goethe zobral pojem od Hegela, ktorý vlastne ustanovil v roku 1807 pojem fenomén, a on vlastne ho posunul do vnímania prírody, že ukázal, že vlastne život sa dá fenomenologicky pozorovať. He demonstrated that we can observe the life in nature. He demonstrated that we can observe the living soul in nature. But of course, he lost the battle with Newton. He lost the battle to extend modern science to include the phenomena of life. It would be nice if you make the sentences shorter than I can translate. I don't even know how short it is. Okay. So, Goethe dokázal, že sa ten fenomén života dá pozorovať, že je možné ho urobiť pozorovateľným. Akurát v tom čase tá veda, ktorá bola reprezentovaná Newtonom, začala dominovať. But he also did not manage to develop an educational process that enabled people to see what he could see. A bohužiaľ sa mu nepodarilo vyvinúť ten proces tak, aby mohol naučiť ostatných ľudí vidieť to, čo on vidí. In the 30s, the philosopher Husserl in Freiburg developed a process of observing the phenomena of the human soul, and he demonstrated that you can develop a way of observing the invisible as if it is a phenomena. The invisible human soul, and if it is a phenomena. And Husserl is called the father of phenomenology. V 30. rokoch Husserl objavil to, že je možné pozorovať dušu tak ako fenomén, ako jav. A preto vlastne sa nazýva otcom fenomenológie. Between Goethe and Husserl, Steiner tried to establish an educational process that enabled people to open their inner eye and to observe the phenomena of the life forces in themselves and in nature. He called it Antroposophy. Medzi Goethem a Husserlom Steiner sa pokúšal vytvoriť vzdelávací proces, ktorý by umožnil ľuďom sledovať fenomén života
tak, aby boli schopní ho pomenovávať. Steiner provided two streams to renew modern science. One, a process by which people can develop this new faculty of seeing, and two, the results of his own research, because he has developed this power of seeing himself. Steiner ustanovil dve cesty. Na jednej strane ukázal, akým spôsobom je možné sa učiť, posilňovať, vzdelávať v tom, aby sme boli schopní vnímať fenomény života. Na druhej strane sám sprostredkovával svoje poznanie, pretože on bol schopný vnímať tieto javy života. Here in Scholar Empathy, we are using these two streams. On the one hand, we are making use of the wisdom that came from a phenomenological observation of life. Tu v škole empatie sa tiež pozeráme alebo venujeme dvom prúdom. Na jednej strane využívame to poznanie, ktoré prišlo skrz takéto fenomenologické pozorovanie života. Coming from people who could do such observations. Ktoré vlastne prichádza alebo pochádza od ľudí, ktorí takéto pozorovania sú schopní robiť. Goethe, Husserl, Steiner and some other people afterwards, they were such souls of knowledge. Napríklad Goethe, Husserl, Steiner a iní ďalší ľudia sú zdrojom takéhoto poznania. But at the same time we also making a contribution for people developing their power of observation of the life world and the soul world. A zároveň vlastne našim príspevkom je, aby ľudia boli schopní sami vytvárať si nástroje na pozorovanie fenoménov života a svojej duše. We call it methodical empathy. A tento nástroj nazývame metodická empatia. Because what is empathy? It is the ability to see the inner life of other beings which a camera cannot see. Lebo čo je to empatia? Je to vlastne schopnosť vnímať, vidieť vnútorný život inej bytosti, ktorý kamera nie je schopná zachytiť. So where are these life forces? The question where refers to space, and these forces don't operate in space dimension. Keď by sme sa spýtali, kde sú vlastne tieto životné síly, tá otázka, kde sa tu nemôže položiť, pretože tá otázka, kde sa viaže na priestor. A to nie je to, kde životné sily fungujú. They don't operate in the third dimension of reality. They are forming it, but you cannot see it in the third dimension. They don't exist there. Tie životné sily pracujú skrz tú trojdimenzionálnu dynamiku, formujú ju, ale nie sú tam v nej viditeľné. They exist where time exists. There are time dynamics. The life forces exist on the fourth dimension. And in the same way that time is real, even though you cannot see time, the life dynamics are real, even though you cannot see them. But you can see the effect of time, and you can see the result of life forces. Oni pôsobia tam, odkiaľ pôsobí čas. A tak ako ani čas nie je viditeľný priamo, nemôžeme ho priamo vidieť, ale môžeme vidieť jeho efekt, jeho vplyv, tak môžeme vlastne vidieť efekt pôsobenia životných síl tam v tom trojdimenzionálnom priestore. Tomorrow in this room we will have a sculpting workshop, working with clay as the last seminar of foundation year of Psychophonetics. Zajtra v tejto miestnosti bude prebiehať modelovací seminár, ktorý je súčasťou základného ročníka. Je to záverečný seminár. The purpose of this sculpting workshop is not to turn our students into
artists. It is to encourage the artistry, but the main purpose is to wake up to the life dynamic. Cieľom tohto modelovacieho seminára nie je, aby sme z našich študentov urobili sochárov alebo umelcov, ale aby boli schopní sa prebudiť, dať svoju pozornosť tým modelovacím silám, tým životným silám, ktoré sú za všetkými formami. It is an exercise in developing our observation from the forms to the process of formation. Je to také cvičenie, ktoré vlastne vedie našu pozornosť od foriem k tomu formovaniu, k tomu, ako to formovanie má vplyv na formu samotnú. This is essential for our developing empathy. A toto je jedna zo základných kvalít pre vývoj empatie. If all you see is what is in front of you physically, and if all you hear is the words that people say, you don't come anywhere near to understand the being in front of you. Ak jediné, čo vidíš, je tá bytosť pred tebou a jediné, čo počuješ, sú tie slová, ktoré hovorí, tak sa k nej ani len nepribližuješ. We have to change at the same time our capacity to observe the dynamic that results in physical forms, and we have to develop our way of thinking that incorporates these dynamics in our conceptual life. My potrebujeme začať vnímať tú dynamiku, ktorá je v pozadí foriem, ktorá ich formuje. A zároveň potrebujeme tento typ myslenia prijať, začať týmto spôsobom myslieť. So we teach some theoretical antroposophy in order to challenge and to broaden people's conceptual life, which is so brainwashed by dogmatic materialism. A my teda do našeho štúdia vnášame určité koncepty antroposofie, aby sme vyvážili ten silný materialistický prúd, ktorý v súčasnosti dominuje. But doing it conceptually alone is not strong enough in order to change the way we live and the way we observe ourselves and others. Ale ak by sme zostali iba pri pojmoch, tak vlastne nebudeme dostatočne silní, aby sme boli schopní zmeniť naše myslenie a spôsob, akým sa pozeráme na ľudí. So we are doing both at the same time, challenging the frames of conceptual reference and also providing processes for experiential awakening of the life dynamic in living organisms. A teda v tom istom čase vyzývame k takej zmene pohľadu, vnímania, myslenia, ale zároveň aj pozývame k tomu, k tej schopnosti vnímať formovanie ako proces. I want to give you just a few basic results of phenomenological research from those who can see the life dimension like you see me and I see you. Chcel by som dať len zo pár výsledkov od tých výskumníkov, ktorí boli schopní vidieť tú dynamiku života, tak ako my vnímame fyzickú realitu. Let's call it spiritual science. Nazvime to teda duchovná veda. I come to it through antroposophy with other approaches to spiritual science. Ja prichádzam cez bránu antroposofie, ale sú aj iné prístupy, ktorých výsledkom je tiež duchovná veda. From this point of view, the human being is comprised of 4 dimensions of reality, not just one. V tomto uhle pohľadu, v tom antropozofickom uhle pohľadu je človek výsledkom 4 vrstiev reality, nielen jednej. Corresponding to the 3 kingdoms of nature plus the human dimension. A to vlastne korešponduje s 3 ríšami prírody plus to ľudské kráľovstvo. Physical body,
formed before birth. Fyzické telo je už formované predtým, než sa narodí. It is still forming for the next 7 years, but when the child is born, all the elements of the physical body are still there and growing, and they were formed inside of the body of the mother. Tie nasledujúce roky bude to fyzické telo už len rásť, ale ten začiatok sformovania fyzického tela sa udial počas tehotenstva. But that's just the first birth of the first dimension of human existence. Ten prvý pôrod, kedy sme sa vlastne narodili z lona matky, to je len prvý pôrod, ktorým ako človek prejdeme. The child is still an embryo, or it's like a joey of a kangaroo still in the pouch, but you don't see the pouch. You mean in pregnancy, yes? After the physical birth, the child is doing second pregnancy. Okay. It is an embryo of the life forces. Understand. Teda potom, čo sa fyzicky dieťa narodí, je stále v tej oblasti životných síl ešte embryom. Ešte stále je ako keby v takom klokaňom vaku v prostredí svojej matky. The life body of the child is still united with the mother. It's not independent, and it takes another 7 years of being born physically to develop one's independent life body. To životné telo dieťaťa je ešte stále plne spojené s životom matky a potrebuje ešte nasledujúcich 7 rokov, aby sa postupne mohlo osamostatniť. During these 7 years, the child's life forces are very busy completing the formation of the internal organs. Týchto prvých 7 rokov je dieťa veľmi zamestnané, jeho životné sily sú veľmi zamestnané tým, že dokončujú formovanie svojich orgánov. So the environment is all important in the first 7 years because the child is not separated from that environment. The child is completely environmental being in the first 7 years. Preto je to prostredie pre dieťa také dôležité, lebo dieťa ešte nie je od neho oddelené. Prvých 7 rokov je plne dieťaťom prostredia, v ktorom vyrastá. All education in early childhood have to understand it in order to be relevant and useful and helpful for the child with results for the rest of that child's life. A vzdelávanie na toto musí dbať, musí na to dávať veľký dôraz, lebo to, akým spôsobom je dieťa obkolesené svojim prostredím, má veľký vplyv na zvyšok jeho života. After the change of teeth, the life forces are free to a certain extent from the formation of the internal organs of the body, and that's a time when there is a transformation of life forces into the beginning of independent intelligence and intellect. A po tých prvých 7 rokoch sa časť tých životných síl uvoľní z toho formovania orgánov a sú plne k dispozícii k mysleniu a predstavovaniu si, a to je základ nášho intelektu. Therefore, too much intellectual stimulation in the early years damage the ability of the life body of the child to complete the formation of the physical body. A preto, ak je v tých prvých 7 rokoch dieťaťa veľký dôraz na intelektuálnu aktivitu, tak vyťahujeme tie sily životnej dynamiky od toho formovania orgánov. Dieťa vlastne ochudobňujeme o tieto sily. Because basic function of the life body is formation, is forming out of physical substances a body according to the nature of this being. This formation is etheric life activity resulting in physical forms.
Pretože najzákladnejšou aktivitou v tomto období je formovanie. Životné sily formujú prostredníctvom svojej vnútornej dynamiky ten vonkajší fyzický svet do tvarov, ktoré sú mu vlastné. The second activity of the life body is memory. Druhá aktivita životného tela alebo životných síl je pamäť. We are not ourselves without memory. Nemôžeme byť sebou samým bez pamäte. You take memory out of the human being, you take the humanity out of them. Ak zoberiete človeku jeho spomienky, tak zoberiete jeho ľudskosť. All learning on all levels, language, relationship, knowledge, orientation and identity, they cannot exist without memory. They're all products of memory. Všetko učenie, všetko poznanie, jazyk, orientácia, to všetko je vlastne k nám prichádza na podklade pamäte. Where is the storage of this memory? Where is this huge and growing storage of human memory? A kde sa vlastne nachádza tá zásoba ľudskej pamäte? Tá obrovská, neustále rastúca zásobáreň ľudskej pamäte. 142 years ago, the first psychological laboratory was established by Wilhelm Wundt in Leipzig in Germany, looking for the whole function of psyche in the brain and the physical body. Pred 142 rokmi bolo ustanovené prvé experimentálne laboratórium Wundtom v Leipzigu, ktoré sa venovalo Searching for what? Searching for the whole foundation of human cognition and psychology in the brain and in the nerve system. Ktoré sa venovalo tomu, že hľadali, akým spôsobom fungujeme v našej kognícii, v našom poznávaní. Neuropsychology and neurophysiology never stopped. It had incredible achievement in brain research, neurological research, and the foundation of cognition in the physical body. That never stopped. It only accelerates. Odvtedy rastie vlastne tá neuroveda, neuropsychológia, psychológia, ktorá skúma podklad našich duševných procesov v mozgu. Odtedy sa to nikdy nezastavilo, to len rastie. But they never found the storage of memory in the brain. Ale v skutočnosti nikdy nenašli zásobáreň alebo to skladisko ľudskej pamäte v mozgu. They keep looking for it in the brain for some reason, even though they could never find it in 140 years. A napriek tomu sa o to neustále pokúšajú, a napriek tomu, že ten výsledok stále nie je, stále predpokladajú, že ľudská pamäť sa dá nájsť v mozgu. 4 years ago, I met in Israel a fresh graduate of a PhD in neurophysiology from Harvard University, and we had a bit of a chat. And I asked him, did they find it already? Pred 4 rokmi som stretol čerstvého absolventa Harvardskej univerzity v neurovede a spýtal som sa ho, že či už to konečne našli. He said, found what? I mean, the storage of human memory. On sa spýtal, čo našli. A ja som povedal, no tú zásobáreň ľudskej pamäte. He said, of course not. Just theory after theory. On povedal, no jasné, že nie. Je to len jedna teória za druhou. I asked him, what's the latest? Spýtal som sa, že čo sú novinky v tej He said to me, what is the latest you heard of? I said, the latest I heard of is long-term potentization of the hippocampus in the amygdala. On sa ma spýtal, že o čom si počul. Ja som počul o tom, že vlastne skúmajú potencializáciu Hippocampus in the amygdala. Amygdala. That's what they teach in psychology today.
A toto je vlastne v psychológii ako poznanie, ktoré sa teraz učí. He said, oh, that's old theory. We don't consider it serious anymore. A on hovorí, že toto už nie je novinka, toto už sa nám zdá, že to už, o tom už ani nerozmýšľame. I said, what's next? He said, now we are trying to explain human memory in the relationship between the sheath of the brain and the interconnections of the brain. We are moving to the periphery of the brain, trying to find storage of memory there. A on hovorí, že teraz vlastne posúva to poznanie smerom k tej vrchnej časti mozgovej kôry, čiže skôr k takej tej periférii mozgovej kôry. I said, fact or theory? He said, complete theory. We don't know. A stále sú len teórie, nevieme. In 1921, Steiner said to young medical doctors, they will never find human memory in the brain for technical reasons. It doesn't exist in the brain. Steiner povedal mladým doktorom v 30. rokoch, že nikdy nebudú vedieť nájsť tú existenciu pamäte v mozgu z technického dôvodu, pretože tam nie je. Because the storage of human memory is not in the third dimension. The storage of human memory is in the fourth dimension. It is in the growing storage capacity of the life body. Pretože to miesto, kde sa nachádza ľudská pamäť, nie je v trojdimenzionálnom priestore. Je to vlastne v neustále rastúcom, zväčšujúcom sa priestore, formujúcom sa priestore životného tela. I would love this leap in neuropsychology to happen still in my lifetime, but I'm not very hopeful. Bol by som rád, keby sa tento skok v poznaní neurovedy udial za môjho života, ale moc tomu neverím. Just imagine all the startups and all the new step in IT and AI and all of that will come out of this discovery, that memory is stored in the life dynamics. Len si predstavte, aké by to mohlo byť, aké rôzne IT možnosti by to prinieslo, aké nové startupy by to spustilo, keby sme si uvedomili, ako je ľudská pamäť spojená s rastúcimi životnými silami. Memory is a major function of the human life body. Pretože pamäť je najväčšou funkciou ľudského životného tela. Another function of the life body, which I touched before, is cognition. The creation of mental pictures, what we call mental pictures, even those that arise purely from sense impressions. The sense impressions can be explained anatomically, but their creation and connection of mental pictures, that is what the life forces enable us to do. A ďalšou funkciou tých životných síl je vytváranie tých mentálnych zástupných obrazov. Vnímanie môže byť ešte stále vysvetlené anatomicky. Ale to, že vlastne to, čo vnímame, pre to, čo vnímame, vytvárame mentálne zástupné obrazy, to sa nedá vysvetliť nejakou anatomickou funkciou. The whole life of human imagination and fantasy is not a physical phenomenon, it's a life phenomenon. Celý život toho, čo predstavuje ľudská obrazotvornosť a fantázia, sa nedá vysvetliť inak, iba fenoménom životných síl. And that is why an intellectual understanding of another human being is just the surface of what is there to understand. A preto to intelektuálne porozumenie pre inú ľudskú bytosť je len povrchu toho, čo sa v skutočnosti dá porozumieť. People who stick with the intellectual level of relating to reality cannot do empathy at all. Ľudia, ktorí sú vlastne zaseknutí alebo spojení čisto s tou intelektuálnou vrstvou reality,
nemôžu urobiť v skutočnosti empatiu. Of course it's important to understand what people say, but it's just entry level. Naozaj je dôležité, aby sme rozumeli tomu, čo vlastne človek nám hovorí, ale to je len vstupná úroveň. If you don't make a step into entering the pictures that live in people, entering the life of imagination and mental pictures that live in people, you don't even start to understand the meaning of what they say. Ak neurobíte ten krok, že by ste vstúpili do tých obrazov, do tých mentálnych obrazov, ktoré žijú v človeku, tak vlastne nemôžete sa priblížiť k tomu významu, v ktorom sa ten človek nachádza. How to get the picture life of another human being from the inside? Ako je možné získať ten obrazný život inej bytosti zvnútra? The only way to do it is to activate your own imaginative life. Jediným spôsobom, ako sa to dá urobiť, je, že aktivujete svoj vlastný imaginatívny život. Imaginative perception that has a chance to grasp the inner pictures of people. Imaginative perception requires creating imaginations which can match the pictures that live in others. Imaginatívna percepcia je schopnosť, ktorá vlastne nám pomáha vytvárať obrazy, vnútorné obrazy, ktoré potom korešpondujú s tými vnútornými obrazmi toho druhého človeka. Our whole educational process in Škola Empathy is to enhance people's ability of imaginative perception. Celý náš vzdelávací proces v škole empatie vlastne smeruje k tomu, aby sme posilnili, rozšírili, prehlbili imaginatívny život alebo imaginatívnu schopnosť v ľudskom vnímaní. It's not a passive clairvoyant process like in the old days. It is an active creative process. That's the new clairvoyance. My neučíme žiadne jasnovidectvo, ako sa učilo za dávnych čias v zasvetení. My vlastne pomáhame študentom vytvárať vedomé, imaginatívne obrazy, čo je vlastne istým spôsobom nový typ jasnovidectva. We don't stop there. We go deeper into inner hearing of the other person, into inner knowing of the other person. But the beginning has to be catching the pictures inside another person through my pictures. Tam sa nezastavíme, ideme ďalej, ideme hlbšie, snažíme sa zachytiť vnútorným počutím to, čo sa vlastne odohráva v ľudskej bytosti. Snažíme sa spoznať, ako sa tam má, ale ten prvý krok je imaginatívna úroveň, na ktorú používame svoju vlastnú obrazotvornosť. The physical body that we have is already formed, and from a certain point onwards you enter the aging process and it just becomes older and older. Fyzické telo, ktoré máme, je formované a od určitého momentu nastupuje na dráhu starnutia a už sme len starší a starší. But the life body that we have is still young. To životné telo, ktoré máme, je mladé. Its formation is not completed. Pretože jeho formovanie ešte nie je úplné, dokončené. It can develop further. Môže sa dokonca ďalej vyvíjať. It can develop higher dimensions of perception. And that's what we do methodically in Škola Empathy. Môže vyvinúť vyššie dimenzie vnímania a to je to, čo sa snažíme učiť v škole empatie. The next capacity, role of the life body that I want to point to, while we still have time, is the life body as a healer. Ďalšiu schopnosť, na ktorú chcem poukázať, schopnosť životného tela, je jeho schopnosť liečiť. Životné telo ako liečiteľ. The life body is
the internal physician, the internal healer that exists in every living being. Životné telo je vlastne vnútorný liečiteľ, ktorý žije v každej živej bytosti. Health is not the absence of sickness. Health is life of itself. Zdravie nie je neprítomnosť choroby, je to fenomén sám o sebe. And to use computer terms, the life body is the operational system of our organism. Keby sme použili tú počítačovú terminológiu, tak by sme povedali, že životné telo je niečo ako operačný systém nášho organizmu. There are 7 departments of this operation system which underlie all of human physiology. Je tam 7 oddelení toho nášho operačného systému, ktoré vlastne sú podkladom pre našu fyziológiu. Respiration, Dýchanie, warming, otepľovanie, nurturing, výživa, maintenance, liečenie, zabezpečovanie, secretion, vylučovanie, growth, rast and reproduction. a reprodukcia. And the middle one, the maintenance department of the life body is responsible for our immune system, for our regeneration, for all the healing that happens during the day and mainly during the night. A tá obnoviteľská funkcia, ktorá vlastne je ako v strede tých 7 systémov, tak v tej je obsiahnutý imunný systém, regenerácia, liečenie, ktoré sa vlastne deje neustále, hlavne v noci. In their best, medical physicians can join the inner physician in the life body and support it in their best. V tom najlepšom vedomí tí medici, liečitelia sa môžu pridať k tomu k tej regeneračnej sile, ktorá sa v organizme odohráva. Because the healing process happens 24 hours a day. Pretože liečivé procesy sa dejú 24 hodín za deň. The moment it stops, or the organ where it stops starts to disintegrate straight away. Ak by sa to zastavilo, alebo ak sa to náhodou niekde zastaví v nejakom orgáne, tak ten orgán sa začína rozpadať okamžite. Most people don't die from total system collapse. Some organs collapse before others because the life forces cannot hold them anymore. Ľudia zvyčajne nezomierajú na to, že sa rozpadne im celý systém. Zvyčajne jeden orgán zlyhá. A v tom orgáne vlastne tie životné sily nie sú schopné ten orgán naďalej udržiavať. And the major cause of death worldwide, apart from old age, is massive heart attacks. Jeden z tých najväčších príčin smrti, okrem teda starnutia, je infarkt. And that connects us to the other dimension of the life body. A toto nás zároveň posúva ešte k jednej dimenzii životného tela. The life body doesn't just enable the function of the physical body. It also enables the function of our soul body, the foundation of our experience and cognition. To životné telo nám nielen umožňuje funkcie toho fyzického tela, ale je vlastne základom pre všetky duševné procesy a kogníciu. Which is the third dimension of human existence that finishes formation around age 15. A toto je tretia dimenzia ľudskej existencie, ktorá ukončuje svoju formáciu v 15. roku. The human body exists on these 3 levels. Physical body, life body, soul body. Ľudské telo sa teda rozprestiera v týchto 3 dimenziách. Fyzická rovina, životná rovina a duševná rovina.
And the soul body is incorporated into the physical body through the nervous system. To duševné telo je vložené do toho fyzického tela skrz nervový systém. And the breathing process. A skrz dýchanie. While the life body is incorporated into the physical body through the glandular system and the fluid systems. A životné telo vlastne funguje v rámci fyzického tela prostredníctvom sekrécie, prúdenia šťav a endokrinologický systém. Now, the life body and the soul body, they are living together like the roots of plants and the soil. To životné telo, life body and soul body, yes. To životné telo a to duševné telo žijú prepojené tak ako korene rastliny a pôda. They affect each other all the time. Majú neustále na seba navzájom nejaký účinok. So we all know that when we are very tired and exhausted, or when we are dehydrated, or when some body system does not work, we lose our morale and we can become depressed. Vieme veľmi dobre, že keď sme unavení, dehydrovaní alebo inak naše životné sily nie sú dobre vyživené, tak okamžite sa vlastne ničí alebo umenšuje naša schopnosť duševného vyžitia. But there's also the other direction. How our psychological life, emotional life, cognitive life, relationship life affect directly our life processes which affect the physical body. Ale je tu aj opačná stránka a to vlastne musíme uznať, ako naša emocionalita, naše myslenie, naše prežívanie má priamy vplyv na naše životné sily. This is the bridge of the psychosomatic connection. A toto je ten most psychosomatického spojenia. There is no direct connection between our psychological life and the physical body. Neexistuje žiadne priame prepojenie medzi duševným životom a fyzickým telom. The connection happens through the life body. Pretože to spojenie sa udeje skrz životné telo. There is no way the wind in the ocean can change the bottom of the sea. Neexistuje nič také, že by vietor nad oceánom mohol pohnúť dnom toho oceánu. But the wind affects the water, and also the warmth affects the water, and the water move, and that can change the bottom of the sea. Ale vietor alebo teplo majú vplyv na tú hladinu a na tú masu tej vody a tá môže pohnúť dnom oceánu. In the same way that you cannot explain the wind and warmth elements as changing the bottom of the sea and even the top soil, because you need the water element to mediate between them, so you need the life body to mediate between our psychological and mental life and the life of our physical body. Takže na to, aby ten vietor mal nejaký efekt na tom dne toho oceánu alebo na vrchnej pôde, potrebuje médium, potrebuje tú vodu, potrebuje vlastne sprostredkovanie cez ten vodný element, tak takýmto istým spôsobom naše duševné pohnutia potrebujú životné sily a životné telo na to, aby mali vplyv až do fyzického tela. On that bridge, the new science of psychoneuroimmunology is born. Na tomto moste sa rodí nová veda, ktorá sa vlastne skladá, je interdisciplinárna, skladá sa z psychoimunologicko-neurologickej vedy. This is a short name, psychoneuroimmunology. Psychoneuroimmunológia. The full name is psychoneuroimmunology.
endocrinological immunization. A vlastne to plné meno je psycho-neuro-endokrinologicko-imunologická veda. And that's a new science that is emerging. A táto nová veda vzniká, but it will not be completed. And there will be more questions and answers until it will incorporate the reality and the dynamics of the life body. Ale nebude môcť byť dokončená tá veda a nebude môcť sa skutočne naplno rozvinúť, kým nedokáže prijať, akceptovať, vložiť do svojho zmýšľania fenomén života. Awakening to the reality of life is the call of our time and the cutting edge of human evolution. Aby sme sa prebudili k realite života, je vlastne výzvou dnešných dní a je to niečo, čím sa ľudstvo v skutočnosti musí začať zaoberať. It's not luxury and it's not a hobby. The life of the planet, which is the life of humanity, depends on awakening fast enough to the reality of life. Nie je to ani hobby, ani nejaká zábava, je to vlastne niečo, od čoho závisí život našej planéty. Či sa dostatočne rýchlo prebudíme, alebo pritiahneme svoje vedomie k fenoménu, k realite života. About 500 people died in the last 5 days in Canada and West-North United States from a heat wave that is the greatest on record. They live in Canada on 50 degrees Celsius of heat and people are just dying. They don't even have air conditions. It never happened before. Okolo 500 ľudí zomrelo v Kanade na následok tej obrovskej vlny tepla, ktorá ich teraz zavalila. 50 stupňov Celzia, to tam nikdy doteraz nebolo. A kvôli tomu nemajú nikde ani uspôsobenie, napríklad nemajú tam tie conditions, klímu nemajú, pretože to doteraz nebolo potrebné. Iran, Iraq, Afghanistan, India are drying up. People are dying of thirst. Irán, Afganistan a India sa vysušuje. Ľudia budú umierať od smedu. The planet is dying at accelerating stage because we treat it like a dead body and it starts to behave like one. Planéta postupne umiera pred našimi očami, preto lebo sa k nej správame ako k mŕtvej hmote. A preto sa ten proces umierania zrýchľuje. Our humble contribution to this environmental revolution in psychophonetics is to help people to wake up to the life body in their own body. Náš skromný príspevok v psychofonetike k tomuto fenoménu je, že sa snažíme, aby sa ľudia prebudili, aby venovali svoju pozornosť svojim životným silám v sebe samom. We developed a whole range of languages, mediums of communication or channels of communication between our awareness and the life of our body. My sme vyvinuli niekoľko spôsobov uvedomenia, ciest, jazykov, aby sme si pritiahli pozornosť k našemu životnému telu. We are using body awareness, gesture, visualization and sounds which are channels of communications with the life body. Používame vedomie tela, gesto, vizualizáciu a fonáciu hlásky, aby sme ako jazyky, ktoré nás spájajú s našim životným telom. Through these bridges of communication, we wake up to the healing dynamics in the life body and we can join them and we can be colleagues of the healing process of ourselves and progressively of others.
Cez tieto mosty komunikácie sa vlastne prebudzame k tomu, k tým liečivým silám v našom organizme a môžeme ich sprostredkovať aj pre iných. On that basis, we do methodical empathy. A toto je zároveň základ pre našu metodickú empatiu. This is not just a process of feeling better. This is a process of extending and deepening human intelligence. Toto nie je iba o tom, aby sme sa cítili lepšie, ale je to o tom, že prehlbujeme a rozširujeme ľudskú inteligenciu. Because the intelligence that exists and is in operation in the human life body, in the life body of nature, in the life body of the biosphere and the stratosphere is immense. It's beyond our imagination. Pretože inteligencia, ktorá existuje v formách ľudského tela, v prírode, vo vesmíre okolo nás, je nepredstaviteľne veľká, je mimo našej schopnosti, predstavivosti. This intelligence and this dynamics extends to the planetary system constant impact on our planet. Maybe you can tell it differently. This intelligence and this dynamic extends into the planetary system interrelationship. Táto inteligencia vlastne rozširuje ten planetárny systém a jeho vzťahovosť. All the planets have got their own life sphere and they affect continuously the life sphere of the Earth. Pretože každá planéta má vlastne svoju životnú sféru a oni sa vlastne navzájom ovplyvňujú a všetky majú zároveň vplyv na Zem. And the rise and fall of the oceans in relationship to the moon is just a tip of an iceberg of these effects. Môžeme to pozorovať na tom, ako stúpa a klesá more, ako vlastne vlny toho prílivu a odlivu dvíhajú oceány. A to je ako len taká špička ľadovca, na ktorej môžeme vidieť vzťah medzi sférou Mesiaca a Zemou. And the cycle of women fertility in relationship to the cycle of the moon is another tip of an iceberg of this influence. All this goes much further. A zároveň aj ženský cyklus, ktorý je vlastne spojený s mesačnou sférou, ten sa dá tiež veľmi dobre pozorovať, ale toto je len začiatok. In growing, to wake up to these dynamics, we change. We have to change. And that is a change, which is evolution of consciousness. Keď sa týmto smerom zameriavame a keď týmto smerom rozmýšľame, tak sa zároveň meníme a to je zmena, ktorá prináša evolúciu do ľudského vedomia. Intellectual reflection is not very helpful in itself in understanding life dynamics. Intelektuálna reflexia sama o sebe nám veľmi nepomôže, keď chceme porozumieť dynamike života. But there is another dimension of intelligence which is accessible only through the act of expression. Ale je ešte jedna dynamika poznania, ktorú dokážeme zachytiť cez akt vyjadrenia sa. We grow in intelligence not only by input, but also by output. Lebo v našej inteligencii rastieme nielen tým, že niečo k nám prichádza, ale aj tým, že niečo z nás vychádza, že niečo z nás vystupuje. After all, we all learned our language through speaking it, not from books. Napokon všetci sme sa naučili hovoriť tým, že sme hovorili, nie tým, že sme sa učili z kníh. This process continues. A tento proces pokračuje. Knowledge is not just about information. It's also about exformation, expression. Lebo poznanie nie je iba o informácii, ale aj o exformácii, čiže expresii, vyjadrení. That's the purpose of the sculpting workshop that we start here tomorrow. A toto je ten cieľ toho modelovacieho workshopu, ktorý zajtra začíname.
Psychophonetic sculpting is a process of awakening to the life forces. Psychofonetické modelovanie je proces, akým sa obracia naša pozornosť k životným procesom. And students of Group G, I hope you are there listening to it because we will need it for the work we start here tomorrow morning. A naši študenti, dúfam, že nás počúvate, lebo toto je úvod, ktorý budeme potrebovať zajtra. Our life continue. Náš život bude pokračovať. See you later. Dovidenia.